Víra se z nemyšlení snaží dělat ctnost. Tím bych se nechlubil. A ti, co víru kážou a šíří a povyšují, jsou intelektuální otrokáři, kteříž to drží lidstvo v poddanství přeludů a nesmyslů, které plodí a obhajují tolik šílenství a zkázy. Mě si spali ústa ten, čo ona šíří svinstva a myslí o stavách pekle, sa schováva za Krista, taká je vraj naša viera v toho Krista, mne skôr pripomínajúceho antikrista. Už sa nedá prehľadať, čo sa roky na nás chystá, viera ako zbraň, samé tajné spoločenstva, ekonomika, cirkev, politika, všetci sú jedna ruka, pokrvné linie, templá rozhodnácká symbolika, že ešte stále nechápeš, čoho sa tu týka, ide im predsa o to, urobiť z teba nevoľníka, poslušného psíka, kontrola mysle, čipovanie, deti, aj toho sa to týka. Projekt MK Ultra robí zo CIA vyniká, nielen z nej, ale celej vlády americkej, preto Buda pozore stane, právo sa už chystá, nastáva doba antikrista. Love, moc a krv na vašich rukách, raz vás to dobehne a skapete v mukách. Love, moc a krv na vašich rukách, raz vás to dobehne a skapete v mukách. Povedz mi prečo, je vlastne viera mečom a prečo, keď nie si žiadnej členom, stávaš sa hnedej terčom a rázom. Si odlačený na bok ako blázon, radšej byť ako blázon a kohubým zádom, čo nemá vlastný názor, len zvala za obedom. A potom s tým prostým bruchom odsudzuje druhý, ukazuje prstom, si je istý svojim bohom, no s bohom. Čo sa deje to so svetom, sa pýtam ja v tomto momente po svetom, pri akte rituálnom veľmi blízko nie som, preto nejdem si za nosom s hladom, ale podľa príbehu svojho mnou napísaným, čiže vlastným životom. Love, moc a krv na vašich rukách, raz vás to dobehne a skapete v mukách. Love, moc a krv na vašich rukách, raz vás to dobehne a skapete v mukách. Love, moc a krv na vašich rukách, raz vás to dobehne a skapete v mukách. Love, moc a krv na vašich rukách, raz vás to dobehne a skapete v mukách.